Odborníky lokálneho parlamentu na počátku dneškejšieho zasedania posle utvrdzovania dňového šoru prilapili zadzekovania Milorada Lazíča i Milana Vujakoviča zo zlistiny Aleksandar Vučić, pretože ľubíme kúlu, i potvrdzeli mandáty novým odborníkom, ktorí ich zamenia u skupštinských lávkoch Mirjani Grubor i Tamari Zindovič. Počas utvrdzovania dňového šoru predsedateľ skupštiny Velibor Milojičić zamodlil službu, že by odborníkom podelili jeho zadzekovanie na miesto predsedateľa opštiny Kula, ktorú on pridal u septembru prešloho roku. On hváral, že zakonská procedúra podčas pridávania jeho zadzekovania, menovania dočasového orgánu i rozpisovania lokálnych vyberánkoch, ktorý u opštiny Kula otrimaný 16. decembra 2018 roku u podpolnosti vypočitovaná, co istočasne bol i odvid časti opozícii, ktorá postaviala pytanie jeho zadzekovania i počitovania zakonskej procedúry.